No poď. Vložíme gombičky. To sem. No a ideme za radom. Červené. Kde je rovnaké? Valeriko, takáto hviezdička je kde? Tam. Dobre. Zelené si pozriem. Mesiačik kde je? Výborne. Teraz fialové, takéto hviezdičky. Kde sú? Ukáž mi. Kde sú také hviezdičky? Pozri. Vavulka, pokračuj. Fialové, pozri. Takéto hviezdičky kde sú? Tu sú, čiže zoberiem fialové. Nie, tuto. Sú hviezdičky, vidíš? Fialové na fialové. Oranžové je oblak. Kde je rovnaký? Nie. Nie, tam je hviezdička. Takýto oblak. Tam, výborne. Modré je slniečko. Kde je slniečko? Hľadaj. Slniečko. Nie, takéto slniečko. Nie, takéto slniečko. No. A žltá hviezda je tu. Dobre, šikulka.